Moje meno je Ondro Kandráč a ja vás srdečne vítam pri sledovaní, ale aj počúvaní môjho podcastu s názvom OK Podcast. A dnešný host je pre mňa silno inšpiratívny, ktorý zmenil môj pohľad na život a na svet, tak verím, že bude inšpiratívnym aj pre vás. Vlado Puchala, naozaj pre mňa a pre celú moju rodinu Silný pojem, silné meno. Človek, vďaka ktorému som sa dostal k možnosti moderovať a vytvárať, kreovať rôzne hudobné relácie, vďaka tomu, že si bol môjim prvým riaditeľom v slovenskom rozhlase. Si môj vysokoškolský učiteľ, si človek, ktorý je naozaj spätý s mojím životom a ja by som sa s touto emóciou rád podelil aj s poslucháčmi a divákmi môjho podcastu. Vlado, vítaj. Onro, ďakujem pekne za pozvanie, teším sa, že som tu, ale ty si vymenoval vlastne už všetky moje vlastnosti a tie benefity, ktoré sú pre teba, tak ja neviem, že o čom sa budeme ďalej baviť, ale pýtaj sa možno, že mi čo si napadne ešte iné. Jednoducho, Vlado Puchala a naše texty, to je niečo, čo je, čo je nezmazateľné na tom našom, dá sa povedať, že celkom zaujímavom nejakom živote hudobnom v rámci kapely Kandráčovci. Pamätáš si ty na ten moment, keď som ťa prvýkrát oslovil, aby si nám napísal nejakú našu skladbu? Nie, nie. Ja si pamätám na ten moment, keď som ťa učil na vysokej škole, lebo to bolo naše úplne také prvé tak stretnutie. Prezradce, divákom a ty, si mal, a ty si mal <laughs> asi, tuším, hudobnú a slovenský, slovenský jazyk. jazyk. Presne tak. A ja som bol vtedy mladý asistent a pamätám si, prišiel taký chlapec s takými husličkami, mal to v tom takom vaku Áno, afroamerický a... ano, v tej dobe ešte? Taký, taký, taký úplne... úplne Mladé mladý, ja som mal vtedy 26, ty si mohol mať nejako, neviem... Okolo 20. Okolo 20. A pozerám, že je to také, také hľadá sa v tom meste, že to je taký chlapec bystrý, ty mal tie oči, lebo ty máš tými očami, ktorými snímaš, skenuješ proste ten život. Na no to bolo naše prvé stretnutie a potom, tuším, bolo ďalšie, keď sme stiahovali národnostné vysielanie z Prešova do Košic a ja som si spomenul na Ondra, chýbali tam vtedy redaktori, ktorí vedeli rusínsky jazyk. A tak som ti zavolal a ty si tuším bol po vojenčine vtedy a tak nejako sa to tam motalo a vravím poď k nám do slovenského rozhlasu. A ty si povedal, ale vedia, ja neviem kvalitne rusínsky jazyk, lebo to bolo potrebné aj moderovať. na rúziči, no? no spíso, ja viem takú kuchínsku, ako v tom sa tak orientujem. Tak ja hovorím, OK, tak chod sa doučiť. A Ondro? Ondro išiel na druhý deň na kurz na univerzitu, kde si to proste celé takto dosnímal. Toto bol taký druhý bod, potom mám tretí bod a ja potom ti dám slovo tiež. Keď si sa tak hľadal v tej hudobnej branži, a mal si to silné meno, Kandračovci, veď ja si pamätám tvojho otca, ešte tvoju mámu, ktorí robili pre slovenský rozhlas v Košiciach. A vtedy sme sa tak bavili v rádiu a ja ti hovorím, veď vezmi to meno a urob si kapelu Kandračovci. Ako nebudeš sa len tak motať v takom nejakom okresnom šťastí. Tak to bol tretí moment a v skratke zmiením ďalšie dva. Ten ďalší bol a to bola vlastne taká tá tvoja otázka, že texty v Slovenčine. Keď ste prišli k tomu, že my by sme chceli ísť aj nejako na to celé Slovensko a chceli by sme osloviť nejaké širšie publikum, aby sme neboli zavretí len v tom regióne, tak si mi poslal dve melódie, ktoré som otextoval, o tom povieme, že aké. No a potom boli sokoly. Či to, ak som napočítal, bolo nejakých takých 5, 5 zlomových momentov. Veľký milník. A Myslím si, že jedna z prvých piesní, ktorú sme spolu vytvorili, stvorili, bola polská ľudová pieseň. Sadlá včielka na jablónku na voňavý kvet. To som... Ondro, ty si mi tak zavolal, že počúvaj, mám také dve melódie a chceme ísť na to celé Slovensko. A neurobil by si mi nejaké texty? Vriem, tak ešte pošli. Ako je to zaujímavé, ak nebudete lokálne viazaní. A prišla mi tá mp3, ja som si to pustil a Trvalo mi asi možno 10 minút, kým som napísal text Čielky. Jednoducho sú chvíle, keď vás niečo takým in intenzívnym spôsobom osloví, že si poviete, že ja viem, ako keby ste chytili na tej zvonkovej dráhe, keď ste na kolotoči a trafíte tam tú loptu. Tak takto si myslím, že ten text v Čielky a... úplne spontánne jednoducho v priebehu desiatich minút. Vlado, platí aj pri písaní textov to, že uh, ak je to na prvu, ak je to prvá emócia, prvotný impuls, vždy je to lepšie, ako keď sa k tomu potom ten textár vrácia a vylepšuje a doladzuje, alebo to tak neplatí. Nemusí to tak byť, lebo to sa núka ako prvá možno, že to, čo je také spontánne, tak je najlepšie, ale v tej spontánnosti vznikajú aj najväčšie idiotiny a výkriky z balkona. Ja si spomínam napríklad na tú na kostolnej veži to také súhvezdie skladieb kde som ti napísal nejaké texty, s ktorými si nebol celkom stotožnený a dokonca sme to celé potom menili a sme došli k tej jednoduchosti. Čiže niekedy ten nápad príde a máte na chvíľku pocit, že sa vám otvorila obloha a vy proste vidíte toto na chvíľku, ste pochopili všetko a je to v tom texte. A niekedy si to treba vysedieť, proste ísť za tým nápadom, hľadať ho, vyspať sa na to, oddychnúť si. Nuž, ale včelka bola tá úplne, myslím si, zlomová, taká až hymnická melódia, ktorá ma tak chytila, že ja, ktorý nie som nejako folklórne založený, to treba povedať, tak som si povedal, že to je tak silná emócia, že je potrebné zachovať ten taký ľahký, ľudový, trošku taký až insitný motív a dať tam tú, to, čo je podstatné, to je, to je život človeka v tom takom očarení, keď mi patrí svet, potom až k tomu, keď, keď vlastne s rodinou opäť hľadám, kde sú moje pevné body. A to je nakoniec aj v tých dvoch dúboch, hmm. lebo to bola taká symbióza. To bol dokonca, neviem, či to neboli dve skladby ktoré mi došli v tom povestnom e-maili. A druhá boli dva duby. Dva duby, presne tak. Dokonca v tej dobe som ešte nemal rodinu, nemal som deti. A už vtedy si predpovedal, daj mi krásu pre dceru, daj mi silu pre syna. Ono sa to aj naplnilo. Potom mi to jeden môj kamarát vravel, že jak ti trafili tú pesničku, že ešte ani deti si nemal a už to tam bolo vyspievané, že budeš mať syna, budeš mať dceru. Musíš z toho dnešného vždy vznika večné. A keď píšem texty pre teba, tak je vlastne. Usilujem sa hľadať tie motívy, ktoré budú pre teba zaujímavé. A v skladbe Dva duby je zrenie človeka od vzniku tej lásky cez nejaké vrcholy, cez nejaké sklamania, až cez to zmierenie s tým, že vezmi si ma do neba, ak ma tu viac netreba a nikto vás tak nelúbil. Čiže... Oj nahore dva duby, oj nahore dva duby, Oj, hore, Dva duby, dva duby a ja som sa zalúbil. A vieš, že ja som si nikdy nemyslel, že z dvoch dubov bude nejaký hit, pretože to sa mi zdalo také, také mierne retardujúce, spomalujúce, taký ten rytmus je pre mňa, pre mňa nehudobníka ťažšie uchopiteľný. A pamätám si, keď som ti ten text poslal, tak možno nejaké 3 mesiace alebo štyri sme boli, ja som žil v Bratislave už dlhodobo, sme boli v skanzene v Starej Ľubovni a sedela tam taká mladá biletárka, lístkárka a na celý ten skanzen mala pustenú nejakú skladbu a mne sa zdala povedoma, tak som začal že, tako snímať, že čo to je, ja počujem, že je na hore dva duby. Tak sa aj pýtam, že čo to je? No, že to sú Kandračovci, však vy neviete, to je teraz tu obrovský hit. A tak ja som vlastne zistil, keďže my sme neboli už v tom nejakom dennom kontakte a volám ti, že Ondro, ty si to naozaj nahral? Áno, áno, vieš, to je tak úspešné, ja som ti aj zabudol povedať, ako veľmi fajn, ako pôjdeme do ďalších vecí. Tak, takým fenoménom na východnom Slovensku je jedna hudobná relácia, ktorá je v Slovenskom rozhlase, je tam dodnes a je to naozaj by som povedal taký nejaký východňarsky povedané feedback na to, či sa niekomu niečo páči alebo nie, hudobné pozdravy. A dokonca v tej dobe tá piesne tak zľudovela, bola taká obľúbená, že ju hrávali niekoľkokrát za deň. A potom sa až sťažovali po niektorí poslucháči, že nemôže predsa ísť trikrát v tej istej relácii tá istá pesnička. Takže bol to naozaj obrovský fenomén. Ale presne na to nadvezujú aj tie skladby, ktoré boli ľudové a ktoré vznikli aj vďaka tvojmu účinkovaniu v tej dobe v, v rámci médiá rozhlasu. Vieš, predsa ja si len dovolím povedať, že Veď ľudové skladby sú všetky skladby, kým nevznikla slza. Keď, keď odvtedy to už nie sú, to už sú autorské. Teda keď vznikol v preklade autorský zákon, ja slzu mám rád. A Zachovalo sa tam tiež to, čo prežilo a to, čo bolo nejako zmysluplné, silné a, a, a čo bolo hitové. Veď to, čo je dnes repertoár ľudových piesní na Slovensku, tak sú podľa mňa najväčšie hity, ktoré prežili tie všetky doby, ktoré museli prekonať. A tvrdím jedno, že v tých jednoduchých motívoch, pretože to nebola nejaká meská e, slovná ekvilibristika, to boli základné terminológie života od narodenia cez e, tie obradové folklóry, cez lásku v rôznych podobách až potom po nejaký zánik, tak tie skladby... Dnes môžu byť stále hitové, niektoré majú tie texty, ktoré sú už príznakové na tú dobu. Vieš, keď máš šuhajíčok a dokomórky a žitko a podobne, ako nie celkom to korešponduje s tou nejakou súčasnou dobou, ale tie melódie sú stále úžasné. A ešte jedno, na záver, ja si dovolím tvrdiť, že predsa len je to tak, že neprežije skladba so zlým textom. A skúste si historicky, keď si vezmeme nejakú, nejaký rešerš toho, že aké, aké hity zostali, tak boli to piesne, ktoré mali aj nejakú výpovednú hodnotu, lebo každý, alebo teda väčšina hudobníkov si myslí, že ak je to dobrá muzika, no takže to je, to je celé. Ale ľudia potrebujú, a hlavne v slovenskom jazyku, ak to nie je v angličtine, potrebujú mať aj to posolstvo že ty hovoríš o ich živote. A ty ako spevák, ako keby si bol účastný na živote a na samote a na osude iných. A že ty im dokážeš verbalizovať alebo dať do nejakého textu to, čo oni celkom nevedia, ale no to tak nejako podvedome cítia. Čiže ty vlastne obliekáš emócie do slov a do muziky. A ak tie emócie oblečieš primeraným jazykom a dobrou muzikou, tak oni trvajú naprieč storočiami, lebo, viete, menia sa len kulisy dejin, ale my žijeme pre emócie, Ondra. A to, čím ty ľudí oslovuješ, sú, sú emócie. A na konci dňa je to vždy len o tom, že či si šťastný alebo nešťastný a nie je to o tom, že na akom aute sa vozíš. Ja si pamätám, Vlado, aj na jeden silný moment pre mňa, keď ti moja obec, moja rodná krásna Lúka udelila čestné občianstvo. Ty si vtedy vystúpil so svojím príhovorom aj v rámci Svetej Omše, ktorá bola pri kostole Sv. Vendelína. A vtedy, keď si sa ozval a prihovoril tým ľuďom, tak ten národ stýchol a ten kňaz, ktorý to tam celebroval, celé povedal, že vás sa tak naozaj krásne počúva. A mne sa páči na tebe, na tvoje výpovedi, to, že každá tvoja veta je, je istým posolstvom a silnou výpovedou. Kde ty čerpáš inšpiráciu pre, pre toto silné posolstvo, ktoré v sebe máš? Inšpiráciu môžeš čerpať zo sveta, ale tie exaktné vedomosti si musíš niekde načítať a ja čítam veľa veci, tak možno, že je to aj tým, ale niekedy dokážeš mať tzv. riešenie intuíciou alebo postrehom. To, čo nevieš, že ako to bude, a zrazu ti to zasvietí, že toto je možno to dôležité, a takto to poviem. Woody Allen má taký film, kde sa pýta, že počúvaj, ty si ako predstavuješ pána Boha. No vieš čo, ja neviem, ale niekedy, keď si vypiem, tak ti to zatancujem na stole. <laughs> A keď sme hovorili predsa len o tej krásnej luke, bolo to pre mňa mimoriadne sugestívne, lebo viete, ak vám dá nejaká obec ten čestný titul, tak je to naozaj také poznášajúce a ja si to mimoriadne vážim a ctím a vôbec to nevnímam ako nejaké okresné šťastie, lebo treba povedať, že ak sa len z dnešného rodí väčšiné, tak len z toho jednotlivého, možno regionálneho, sa rodí to svetové. A tak, ako vy ste začínali a ste napojení na tie korene, ktoré sú niekde na východe, tak toto dokážete zovšeobecniť minimálne pre Slovensko, ak nie pre širšie publikum. A keď som tam aj v tom príhovore tuším, hovoril, že domov je miesto, kde poznáš ľudí aj domáce zvieratá podľa mena. Tam, kde máš ľudí blízky, kde sú ich kosti v zemi. A toto je niekde zapísané v DNA. Ja som si dával teraz robiť ten... Rodokmeň? Rodokmeň. A to, čo som mimo iného zistil, tak my možno aj preto dokážeme v tej emocii sa nájsť, lebo my sme z veľmi blízkych regiónov. Že ty si tam z Krásnej Lúky, moja mama je z Višneho Slavkova a my sme spod, spod Spískeho hradu. Levocké vrchy, Levocké pohory. Čiže no? je tam tá, taká nejaká genotypovo uchovaná, ja tvrdím, že spoločná emocia, a tá potom v tých lepších chvíľkach hmm. vyznie do takýchto vecí. Vietor fúka krásna lúka Ráno tíško vstáva Známy, blízky, od kolísky, vám len, vám vždy hrávam. To je ďalšia tvoja nádherná skladba. Ten pobyt u vás bol, vieš, inšpirujúci aj v tom, že ja som videl, bol som teda u teba doma, je to hneď oproti kostolu a to hneď išlo potom do tej a ďalšej skladby. To je úžasné, že ty si ja nevedel, kde bývam a jednoducho si mi to našiel naozaj na mieru, že, že tá symbolika tá toho až... kostola máš veľa tých reziduí, ktoré ty možno ani nevnímaš. Ja si totiž pamätám ešte tvojho otca, keď vystupoval pre slovenský rozhlas, to bolo tuším, na nejakých hudobných pozdravoch asi. A pamätám si ho ako štíhleho chlapa, ktorý mal tie kúty. A... Áno. Na čele kúty, nesiem tri, tri prúty, tam do rodných tam hniezd, do hniezd náš dom pred ním kostol. To je celé, tak ako som to nazbieral, je to o tebe. Čiže ja som vlastne len do toho Tetrisu dosadzoval tvoj život. Ale nevždy to je tak, samozrejme, niekedy to je fikcia, niekedy je potrebné zachovať tie rezidua. Ale to, čo je dôležité, spevák musí uveriť tomu textu. A musí proste vytvárať dojem, že... Je to tak naliehavé a hovorí to tak o mne ako o vás, že toto ja vám musím odovzdať a povedať. A niekedy sa aj tie texty usádzajú. Tak ako keď to prvýkrát spievaš na koncerte a ešte je to vidieť, že to je také kostrbate. A potom, keď už si uveríš váhe každého slova, že to vieš rozložiť, tak vtedy sú to výpovede, tvrdím už také, že najlepšie. Vlado, poďme k piesni, ktorá do istej miery silno zmenila môj život. V dobrom aj v zlobom. Budeš moja, sokoli. Sokolí majú dve línie, lebo prvá je tá, keď som napísal ten text pre, pre vás. A mimochodom, mne je stále ľúto, že tam nie je tá sloha, ktorá je z toho vášho textu. Rád vás mám, vy blízky moji. Vietor v búrke. Rád vás mám, vy blízky moji. Lúku v búrke, vietor spolí, lásku cer i jazvy synov, slnko svieti nad, nad krajinou. krajinou. Toto mne napríklad je osobne ľúto, lebo to bol taký nejaký kompaktný tvar, ktorý v tých sokoloch mal zaznieť. Ale opäť, čiže to bola taká naša prvá verzia, veľmi treba povedať sugestívne Ale ten, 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 silný frazeologizmus v dobrom aj v zlom, moja? Sú dve línie. Prvá je, že to je čosi, čo je všeobecne známe a spájané s tým osudovým momentom, keď si niekto niekoho berie. ja som si schválne vytiahol tú repliku z toho svadobného, obradového náboženského folklóru a mal som pocit, že ona je univerzálna pre veľké množstvo ľudí a je známa. A je to, je to čosi tak silné, emotívne, pretože to v dobrom je síce pekné, ale to v zlom je dôležité pre vzťah. Aj v zlom, a tak som to vysunul, ale tá druhá línia, ja som tam použil veľmi špecifické slovo, ťažko pevné slovo domovina. A navyše je to slovo, ktoré je tak príznakové, že ak by niekto pred 10-15 rokmi spieval domovina, tak by to možno ani nebolo celkom prijaté. Ja dokonca tvrdím a mierne odbočím, že my žijeme v dobe nového romantizmu, pretože... Vieš, nikdy nebol taký príklon k folklóru. Pred 20 rokmi možno bolo to, nemožné, to som aby sa presne chcel spýtať, skupina. Vďa, ako vďaka kamerát. čomu je to tak? Povedz. No, mne to vytvára podobenstva s 19. storočím a dokonca s tým romantickým a obrodeneckým hnutím, lebo vezmi si, že od Bruselu sa vracajú národy k takému seba uvedomovaniu, že kto sme my a kto nám bude. Či už je to dobre, či zle, ale dochádza k takémuto aspektu. A druhý je fenomén, všetci utekajú z tých presklených, veľkých newsroomových, moderných budov do Tatier a do prírody, do Fatry. Nikdy nebolo toľko turistov, možno mimo teda samozrejme covidu po Slovensku, ako je teraz. A ľudia ako keby hľadali únik opäť v tej prírode. A tretia vec je ten príkon k folklóru. Nebolo predsa možné pred 20 rokmi, aby vy ste boli v podstate mainstreamová kapela, ktorá vzniká z nejakých folklórnych rezidúj. A dnes to je dnes to je úplne bežné. Čiže zmenila sa tá paradigma, akým mladí ľudia a mladí, to je dôležité, nazerajú na, na tie veci. A to, čo bolo niekedy možné možno v Slovensku, potom v Poľsku, tak nakoniec prišlo aj sem k nám. A preto si dovolím tvrdiť, že to slovo domovina má tam taký cveng a ono tam zaznieva ako čosi emotívne, ako spojenie, spojenie s, tým, s tým národným a národnostným. A je to celé tak aj pekné. No a potom je tá línia tých Sokolov B, ktorá zasa vznikla tak, že si mi poslal e-mail a si mi zatelefonoval, že počúvaj, ty vieš o tom, že Vanda Hricová robí film Čiara a v tom filme je použitá skladba Sokolie. Ondrik, netuším. Pýtaš sa ma, s tebou to konzultoval niekto, vrem, nie, neviem o tom nič, zavolám Vande. Tak som sa spojil s Vandou a vrajím, že akože, tak, však ja nechcem ani za to nič, ani vás naháňať, ani to. Aby, ale... aby sme to celé trošku nejak ujasnili, ako to vlastne bolo, v tom filme samotnom je použitá ukážka z, zo skladby Sokolí, ktorú sme predtým nahrali na našom CD-čku, 2, na našom CDčku ktoré sa volalo Sokolí. A tá pesnička jednoducho je tam zahraná myslím si, že s nejakou gitárkou v rámci jedinské kapely. Ale je... ten text je autorský a je tvoj. Áno. A Vanda tvrdí, že ja som nevedela, že to je autorský text, mne bolo povedané, že to je voľné a že to je ľudové, tak pravim, nerobme z toho žiadnu tú aféru. poďme na kávu a ako si to nejako vyjasníme. Tak sme sedeli s Vandou na káve hrícovo a ja hovorím, podľa mňa je škoda urobiť z piesne Sokolí len pesničku, ktorá je vo filme. Treba z toho urobiť pesničku k filmu. <laughs> a ona hovorí, no už ale, tak neviem, lebo to mi nebudú hrať rádia. Tak jej na to oponujem, že veď tak zavolaj niekoho, aby to bol duet a že tam viem predstaviť taký silný hlas, nejaký mocný pôsobivý, buď Kuliho alebo Ivana Táslera. Ona hovorí... Ivana by som mohla. S ním som robila, tuším, krehké vzťahy, to bolo, alebo čosi nejakú seriál. Tak to skúsim. No a tak Vanda vlastne oslovila Ivana na tých hviezdnych sokolov, ktoré v podstate pri všetkej skromnosti tu naozaj dlho nebol taký masovejší a väčší hit, ako bola toho času tá skladba. Bol to pre mňa takisto veľký, veľký životný zlom, ale celkovo spolupráca a to, že som ťa spoznal ako človeka, je pre mňa veľkým životným zlomom, pretože zmenil sa môj život, zmenilo sa moje smerovanie. Môžem robiť to, čo ma naplňa, aj vďaka tebe. Mňa ale zaujíma tvoj život ako taký, ako ty dokážeš relaxovať, ako ty žiješ svoj každodenný život, aké sú tvoje ciele, vízie, to, čo ťa posúva ďalej? Tak musíš mať by som nebol veľmi zosobný. musíš mať ten život nastavený ako život v nejakom čase a život v hodnotách. Alebo musíš ho mať nastavený ako to, čo musíš must have a nice to have. A sú agendy, kde niekedy to nie je o tom, že chceš, ale proste nejaká pracovná náplná denne sa zobudiť, oholiť, udržiavať ten poriadok. Lebo ak udržiavaš poriadok, poriadok udrží teba. Čiže to je taká tá pracovná sféra. Ja sa venujem oblasti spravodajstva, čo teda nie je jednoduché. Je to vec, ktorá ťa prenasleduje, lebo spravodajstvo nezastavíš, to nakoniec je 24-7. Stále to máš so sebou, ťa to naháňa. A je to aj na druhej strane také písanie do snehu, lebo to, čo dnes je, platí, platí, tak... Už nič, je niekedy si sa hovorilo, že nižšie je staršie ako včerajšie noviny. A dnes už samozrejme v dobe online je to relatívne. No a to písanie do snehu, to také časové, sa pokúšam vyvažovať tým väčšným, tým nadčasovým. A to si myslím, že nachádzam v úmení. Ja som v podstate nehovoril, ale kedysi som začínal ako básnik. A nakoniec získal som celý rád, to je faktické konštatovanie, nechvala. Množstvo ocenení. Celý rád ocenení, vrátanie, povedzme, ceny Ivana Krásku za najlepší debut poeticky. A potom som sa tomu prestal venovať, pretože ak chceš písať poéziu, tak musíš byť presvedčený o nevyhnutnosti zbytočných vecí. Zdánlivo zbytočných vecí. A to musíš sa presvedčiť o tom, že keď vôjdeš do knihkupectva a vidíš toľko kníh, ktoré tam je, že je dôležité a potrebné napísať aj tú tvoju, ty ako hudobník vieš, že akože do toho obrovskej čiernej diery melódii vložiť ešte ďalšiu, potrebuješ mať nejakú, nejakú posadnutosť tým, že tomu veríš. A tak ako ideš, ideš do lekárne a vidíš, koľko je tabletiek na také jedno ľudské telo, tak to je úplne šialené. A napriek tomu... Musíš hľadať to, čím to dnešné nejako presahuješ. A čo ti dáva zmysel? Môžeš sa presahovať nádejou, svojimi deťmi sa môžeš presahovať a môžeš sa tým, čo ťa oduševňuje. A ako hovorí filozof Hegel, duša zotrváva pri tom, čo ju oduševňuje. A mňa teda fascinuje, ak, sa, ak mám chvíľu a hrám sa so slovom a vymýšľam tie nové veci. A viem, že možno jedného dňa to bude spievať veľké publikum, lebo slova populárnej hudby sú často sloganmi našich životov. Oni nám dávajú také niekedy aj určujúce smerovanie, že, že v tých ťažkých chvíľach ľudí posúvajú, pustia si tú muziku, ak veria tomu slovu, tak to slovo im pomôže. No a potom ten tretí segment, usilujem sa aj fyzicky nejakou uchovať, tak behávam, zvyknem také tie stredné, dvakrát som zabehol polmaratón, a ešte sa držím vo forme tým, že behávam. No a mimo toho mám čas vyplnený tým, že mám ženu stále tú istú a mám tri... Tri nádherné céri, céri, no? Tri céry, ktoré... Kozmopolitné, rozbehané. Áno, to je tá zmena tej paradigmy sveta, že jednoducho jedna študuje a končí už druhú univerzitu v Londýne, bola na UCL London College a teraz je na King's College v Londýne a, a myslím si, že aj tou inou optikou prichádza na Slovensko, že už inak vnímajú tie veci. A tvrdím, že je dobré poslať deti do sveta na strednú školu. A moje všetky tri boli, povedzme, v Spojených štátoch, lebo zo strednej sa ti vrátia. Ak idú na vysokú niekam do USA, tak väčšinou to tak... Zostávajú v tej kraji. A čiže... oni vnímajú tvoju tvorbu, povedzme, aj tú piesňovú, tú textárskú? Um, nikdy... Deti veľmi pozorne sledujú, čo robíš, ale nepočúvajú, čo hovoríš. <laughs> Čiže si musíš dať pozor, čo robíš. A ja som nikdy ich nejako vedome neinšpiroval k tomu, že poďme a musíte písať, alebo čo si. Ale myslím si, že tak nejako intuitívne jednak aj asi isté, isté talenty, ktoré, ktoré zdedili, tak tam sú. Robil som napríklad muzikál Turandot pre novú hmm. scénu. A uh, Luíska, moja stredná dcera, to prekladala, keďže sme to robili z anglištiny, čo ešte zvládnem, mala aj z korejštiny, lebo to je korejská licencia toho muzikálu. A Luísa, keďže ona študovala francúštinu, norštinu a ešte aj korejský jazyk, uh, tak sa celkom orientovala v tom jazyku a mala aj kamarátky v Soule, keďže tam bola na pobyte, tak sme to tak napríklad celé dávali dokopy. A uh, myslím si, že tie decka, ak nie sú k tomu priamo tlačené, vedené, čo ty si napríklad bola, že ty musíš byť hudobník, tak oni, ak majú ten talent a tú danosť, tak si to nejako spätne nájdu. Ale to, čo sa im stáva bežne a s čím prichádzajú domov, tak mi hovoria, že eštatík, boli sme na takej párty, a to v Čechách, dokonca najstaršia študovala medicínu v Čechách, na takej párty a tam ako všetky tie východňarky a púšťali si sokolov, a im hovorím, a však to urobil môj tatík. Tak mi to nechceli veriť. No a tak je to celkom také milé, ale e, ak to dáva zmysel to, čo človek tvorí čo len jednému a mu to zlepší život, tak to asi stalo za to. Vlado, ja sa teším tomu, že tá naša spolupráca zďaleka nekončí. Momentálne pracujeme na nových textoch s kapelou Čechomor. Z neba sa mračí, bude pršať v noci, pôjdem tam, kam musím ísť. Bohom moji blízky, môj breh je už nízky, voda stúpa do výšky. V češtine to spieva Franta Černý a je to naozaj veľmi pôsobivé. To sú tie ďalšie nové skladby, ktoré, ktoré mi dávajú impuls žiť, tvoriť, robiť. Tá hudba ma začala opäť neuveriteľne baviť a vďaka tvojim textom, tým novým textom. Podrík ty máš ten hviezdný prach, ktorý tak pada občas na ľudí a ty máš ten talent jednak zdedený, ale jednak treba povedať, že aj vybojovaný a vytretý, lebo to, aj, to je drezúra, toto nie je len o talente. Ale... Ja hovorím, že treba mať aj šťastie. Šťastie na ľudí, ktorí, ktorí ano. tvoria nejaký tvoj diapazon pohľadu na svet. No a tým mojim šťastím si aj ty, pretože aj vďaka tvojim textom je to uveriteľné. Ja si neviem ani predstaviť, budem teraz možno trošku osobný, že by som mal spievať texty nejakej textárky alebo textára, ktorého absolútne nepoznám, ktorý nepozná on mňa, nepozná môj životný osud, údel, moje, moje sinusoidy životné a toto ty všetko zhmotňuješ. Ono to môže fungovať, ak je talentovaný textár, tak dokáže napísať aj človeku, ktorého možno nepozná, lebo textárčina je v podstate remeslo to má isté zákonitosti, že to nie je len bezbrehe, že odtiaľ niekam, ale ty musíš vedieť, že máš nejakú tému, máš nejaký motiv. Musíš si zhromaždiť tie slova okolo toho, ktoré sa dokážu do toho textu zapojiť. Musíš vedieť, že máš nejaké rímové pozície a musíš v tom refréne dať čosi, čo vlastne chytí za srdce, za dušu, ako keď som zmienoval na tej zvonkovej dráhe tú loptu, tak to musíš trafiť v tom refréne. A na to potrebuješ aj kumšt. To, čo povedzme robí Boris Filan s tými úžasnými nápadmi, tak to je, to je kreatíva, ktorú do toho vklada. To, čo robí napríklad pre katapult, kedy si Lacovo Stark, tie slova do pranice, tie slova takého všedného dňa, tak to sú napozorované veci zo života, ktoré premieta do toho textu a nakoniec, keď hovorí o sebe, tak ako keby hovorilo o všetkých. Lebo tie isté údely, emotívne, generačné sú v celku podobné. Ale vrátim sa k tomu Čechomoru predsa, lebo aby sme nerobili veľké textárske odbočky. Tam mi opäť vychádza, že sa oplatí robiť z toho regionálneho, to univerzálne. Lebo tá skladba z Húry od Braniska, ja ju mám mimoriadne rád, veď nakoniec ja som ju ponúkol do toho, ak si teda pamätám, lebo pre mňa je to tak sugestívna a kedy si mi povedal, že aj nie ľahká skladba. Aj harmonický, aj melodický, nie je to úplne tu Ano. Áno, je to, je to taký... Nazvem Pink Floyd v ľudovej hudbe. <laughs> to je pekné. Čiže je to také, taká Bohemian Rhapsody s tými rôznymi takými e, otieňmi, že to nevieš zaradiť, že to nie je len na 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 ako Anička Dušička pri všetkej úcte. A v tom je taká sugestívna, že má toľko pre mňa a významov, že stále som v nej nachádzal čosi nové. A teraz, keď sa prepojil to regionálne, tá emocia toho, toho východu, toho šariša tvojho, nášho Spíša Šariša s tým českým elementom, elementom českým rukom, no? tak vlastne vznikla taká nová republika hudobná, ktorá má spoločnú emociu a ja si myslím, že ona je až tak, tak osudovo silná, lebo aj ten text je trošku taký, môj breh je už nízky a voda stúpa do výšky. Do výšky. Ako pôjdem tam. temnou nocou, pôjdem cestou otcov, pôjdem s Božou pomocou. Ano, a môj breh je už nízky. Na mne pán Boh píská, chce mne vidieť zblízka, proč pak by ste plakali? Tam sú už tie výpovede, ktoré sú až také osudové, ktoré som vložil do úst aj nakoniec chlapcom z Čechomoru. Lebo vy už to môžete spievať. Lebo vy nie ste uh, teenagery, ktorí hovoria o tom, že láska je hráva, pekná, ako veď OK. Keď to spieva blondinka, má 18 rokov, tak je všetko veľmi... Je vezmeš, to také hravé. Ale chlapí v rokoch by mali mať aj nejaké také tie výpovedové, osudové veci, že... že uh, toto po nich zostane a budú, budú, to niekedy tesať do kamenia. Vlado, na záver, prezradme my našim poslucháčom a divákom jednu vec, ktorú ešte v pláne spolu máme spraviť. Tak ty myslíš asi ten náš nový nápad a to je muzikál. Ja tvrdím, že už tu v našom tom takom mediálnom pop diskurze dlho nebol muzikál, ktorý vychádza z takých, ako to znešenie sa nazýva, etnomotívov. Na skle maľované bolo, povedzme, veď áno, sú aj Janošik a ďalšie, ale ja by som si vedel predstaviť, že ten váš príbeh a ten autentický osud toho, že vlastne z ničoho vznikne fenomén, ktorý otriasol Slovenskom a teraz nie som nejako preexponovaný, tak ten príbeh by som chcel vložiť do nejakého koncentrovaného deja a urobiť z toho muzikál, lebo môže to byť pôsobivé aj tým etnickým, tým obradovým, ale aj tým, že to je v podstate aj mainstreamovo moderné. Čiže vrátiť to folklór na divadelné dosky, čo si pokladám za takú výzvu, ktorú by sme ešte mohli nejako urobiť možno v najbližšom čase. A ešte jedna dôležitá vec, že ja to vnímam ako takú až generačný vývoj, opäť ja sa to usilujem od toho vzniku k tej dospelosti a ďalej. Čiže už tam máme aj kontinuitu, lebo máš deti, ktoré môžu zahrať tie detské úlohy. Toho malého Ondra, ktorý, ktorý začínal a ktorý sa bil so svetom, že on teda by ani nechcel byť celkom tak asi huslista, ale nakoniec to, to pokušenie, to nutkanie, ako sa hovorí, že vsadil som do človeka neprekonateľnú túžbu po mne tak aj po húsliach asi, tak si to tam mal, lebo nakoniec to zvyťazilo. A toto možno dáme do toho muzikálu. Ja si aj viem predstaviť, kto by to mohol režírovať, ako by to mohlo celé, ale tak zatiaľ je to ešte tak niekde na streche. Aj napriek tomu som to trošku prezradil a potvoril tieto dvierka do toho nášho spoločného projektu, pretože ja mám pocit, že človek, ktorý nesníva a ktorý už nechce tvoriť, ten stratil zmysel žiť. My ten zmysel a hlavne ty ten zmysel v sebe samozrejme máš. Ja sa teším na to, že aj naďalej budeme prinášať ľuďom, fanúšikom to, po čom Túžia, čo ich obohatí, čo im možno zmení pohľad na svet. A ja ti ďakujem za to, že si prijal moje pozvanie. Nezabúdaj, Ondrik, na to, že plnia sa nám iné sny, ako sme chceli alebo sa nám plňa často až tedy, keď nechceme a už sme niekam inám. Čiže treba byť taký, však nakoniec my už sme dospelí ľudia, ktorí sú racionálni v očakávaniach, ale stále sa presahujú tým dúfaním a, a očakávaním, že ešte prídu tie pekné dni. Tak a to je dobre, že si ma trošku uzemnil, pretože ja niekedy mám tendenciu už plávať v neznámych vodách a nevždy, vždy samozrejme to vyjde, ale o tom je život. Ja sa rozlúčim s našimi divákmi a s poslucháčmi tvojou skladbou aspoň jednu slohu, pretože pre mňa je to takisto signifikantná vec ohľadom domova, rodiny. Svet je veľký, plný dialog, niekto má dosť, iný málo. Všetko, čo máš, stojí za nič, ak chýba tvár, oca mami. A najviac sa mi páči teda tá posledná sloha. Všetkým platím, tu som doma, na zdravie dám, trikrát rodná. dna, roky idú konie vrané, ja vás ľúbiť neprestanem. Našim dnešným hostom bol básnik, publicista, manažer, ale hlavne textár kapely Kandráčovci, človek inšpiratívny a vzácny, Vlado Puchala. Vlado, ďakujeme za to, že si prijal naše pozvanie a aj naďalej ti silno a mocno držím palce, nech tvoje texty sú naozaj pre nás silnou životnou inšpiráciou a Ondrik, Ondrik, ďakujem pekne za pozvanie. Ja verím, že nie je všetkým dňom koniec.